No potie chlapi. Jedzte dobrú chuť. V týchto časoch zabíjať. To je ale robota. Napokon si rád, že ti ostanú uška a chvostík na ova. Také zlé to vary nebude. Ale je. Niečo pošlem Nemcom, niečo tým v horách. Ty podporuješ partizánov? Ty si... Živnostník. A živnostník musí vidieť ďalej ako politici. Pán majster, počujete? Pod Vianoc to isté. Ako by boli bližšie? Ako by. A ty marš na svoje miesto. Potrebujem, aby ma načapali. Teraz. Vonku netužijú aj duše. A marš. Na tú novú republiku. Len potichu. Pozri na mapu a uvidíš, že je to otázka času. Potom bude u nás naozajstná demokracia aj sloboda. A toto, túto, toto, to dám všetko dolu. Veď na čase, aj tak tom vyzeráš ako rabín. Keď k nám prišli prví okupanti, zamkol som britvu a vyťahnem mu, až keď posledný z nich odíde. Aj britva môže byť zbraň. Zbraň morálneho protestu. Naozaj vyzeráš ako rabín. Majster! Čudujem sa, že ti niektorý z tých štricákov z gardy nedal po papuli. Skúsim. Bol to. Na čo provokovať? Karta sa môže vždy obrátiť. Že vraj karta. Ale toto nie je mariáš. Všetko je mariáš. Len aby sme v zdraví prežili. Lenže my nebudeme tí, čo miešajú karty a čo držia bank. Všetko jedno, či sú tu Rusi alebo Nemci. Ty budeš rovnako liečiť svine a ja ich budem rovnako klať. A just na tú novú republiku. Bratislava sa vôbec nehlási, milosť pani. Či zasa neprerušili vedenie? No, ešte počkám. Haló? Haló? Bystrica? Haló, Duška? Bratislava sa mi nehlási. Haló? Haló, Bystrica? Haló? Haló? Haló, haló? Bystrica? Je tu niekto? Haló? Nikto tu nie je. Haló? Čo už? Vidíš, že tu nikoho nie je. Tá sviečka. Kto ju? Viem ja. Sme tu sami. Celkom sami. Tešíš sa? Ešte ten vojak vonku. Ondrík. Možno ti ešte celkom nedošlo. Sme zaistení. Uväznili nás. Toto predsa nie je nejaké väzenie. Je to pivnica Petrašovská. A toto bol ich salón. Tu sedávali. Jedávali. Predstav si, oni každý deň jedli v salóne. My aj v nedeľu obedujeme v kuchyni. Že sa im to chcelo všetko zvláčať. Sem dolu. Keď museli ujsť, pre istotu, ak by sa začal rabovať. Rabovať? A kto veď u nás žijú sami poriadní ľudia? Kto vie, čo sa stalo s Lórou? Dobrý deň, dobrý deň. Bože, to bola krása. Naozaj si myslíš, že nás sem strčí len tak? Pre parádu? Aká som strapata. To je len tvoja vina. Ty v
Vždy človeka roztrapatíš a potom... Potom nič. Pre Boha, už zasa začínaš. Keby si vedela, ako počítam tie tvoje semestre. Možno raz budeme mať takýto dom. Plno krásnych vecí. Záhradu. Možno po vojne. A čo nás je po vojne, Ondrík? Vojny vždy boli a ľudia sa vždy mali radi. Možno. Poďme si ľahnuť, hen, Ondrík. Teraz a tu? Prečo sa ma bojíš? Veď si ešte pod zákonom. To je moja vec. Ale aj moja. Nikdy mi nič nedovolíš. Zaobchádzaš sa mnou ako s malým teckom. Vravel som ti, poďme. Na každom rohu máš vyhlášku. Po šiestej sa vychádzať nesmie. Dosiaľ na to nikto nedbal a Nemci dali ľuďom pokoj. Ja doma dostanem. A nech. Poď aspoň na minútku. Prosím. Ale kabáty si nezoblečieme. Dobre. Poď. Tereščák! Pán Tereščák, pán študent. Čo tu robíte, pán Tereščák? Počúval. Špehoval. Čo povedala? Počkajte. Nie sme tu z vlastnej vôle, predpokladám, že ani vy. Nás chytili pred parkom. Mňa pri cintoríne. Po šiestej? Nepoznám zákon, ktorý by nedovoľoval človekovi úctiť si mŕtvych po šiestej. Hema, Hema! Ty by norane prav! Prosím vás! Ty by nejaký depitešan! Mne ujde vrát, prosím! Kvásto, že sme civilné osoby! Hema! Haj! Stel! Kopa! Ale pán oficer, to sú moje osobné... Jaj, Andela, len povážte, idem od samo druhej ženy a tí šváby ma schmatnú rovno na ulici. Ale ja to tak nenechám, za samotným komandantom pôjdem a... A on vám povie, mali ste si prečítať vyhlášku. Po šiestej sa vychádzať nesmie. Čo? A čo po šiestej sa nesmú deti rodiť? Tak potom on sa narodil z divých vajec a nie z materín holona. U nás sa samozrejme zatiaľ, chvála Bohu, deti rodia normálne. A nejako u nich na komandu. Počuli ste? Počuli ste to? Vraj u nich vymysleli už aj umelé deti. No, taká fľaštička, injekcia a šup, šup. Šup, šup. Vy chcete povedať, že Nemci ako nie? Ja nechcem nič povedať, ja som chcela iba povedať, že tie normálne deti, tie od chlapa, od pána Boha, vydržia oveľa viac ako tie deti umelé. Iba to som chcela povedať. No, ale nezatvoria bez príčiny. Áno, lebo pomáham. Pomáhate. A čo tu robí starý Tereščák? Pán Tereščák, pani Babiak. Čože je to za prekrásne vtáča? Raz ju ešte zaspievam, pani Babiaková. La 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 la. Ale potom budete plakať všetci. La la. Celé mesto. Mňa prosím, z toho vynechajte. Ja tunajší nie som. Bol som u švagra na zabíjačke. Ferdiš Gabor, poznáte? Pravda, že? No, taký pech. Trochu sme si pojedli, popili, utekám priamo na vlak, no a nechytia ma tesne pri stanici? Pech. Aj výslužku mi zobrali. Krvavničky, jaterničky, klobásky, švankes. Všetko. Všetko mi zobrali. Nemčúri nenašali. Pozor tu pre Tereščákom. Pánom Tereščákom. Pánom Tereščákom. O Nemcoch len dobre, pán... Šustek. Doktor Šustek. Veterinár. Babiaková, pretože Tereščákovci... Držala hubu! Na poste!
A schnell! Trešťák. Vášho syna popravili partizáni. Za vlastizradu. Tak to vám čo? Nie. Isto. Nie. Nie. Syna som si poznal. A vy ste kto? Ja? Ktože ste, no? Nechajte ma! Jaj! Pane Bože, Pane Bože. Čo ste mi to? Nechajte. Au! Sanko! Nie. Pán Severini, predseda, to prosím, nedovoliť, to je... Pomôžte! Tak to zaprca nesmie. S nevinným... No len pokojne. S nevinným človekom. Ukážte tú nohu. Nechajte. To vyzerá na vytknutý členok. Janko, vyzerá sa. Počkajte. Ešte šťastie, že si nespadol na ruky. Zlaté ruky. Najlepší frizer v celom meste. Ukáž, Sámko. Opatrne. Tam bolí. Vytknutá. Zapuchnutá je. Au! No. Pomaly. Pozor, drž sa, Sámko. No, tak. A je na mieste. Nechajte. No, tak sa postav. Neboj sa, postav sa, Sámko. No, urob pár kroku. Dobre. Aj vás? Tiež na ulici? Pán Severini. Ma tu nenechá. Práve som šiel od neho. Ako by mohol nechať svojho uhlík. Samka. Nie. Len ako mu dať vedieť. Nedalo by sa podplatiť strážneho? Skús. Vás sa nikto nepýtal. A vôbec, to vlastne ste? Čo ťa do toho? Dnes sa potuluje kadejaká hávec. Kedy nás už pustia domov, Ondrík? Len vydrž. Myslíš, kedy bude dražba? Petrašovci sa určite nevrátia. A na dražbe by nemusel byť drahý, čo povieš?
večer, pán učiteľ. Dobrý večer. Ruky boskávam, milosť, pani. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán učiteľ, čo sa to dnes robí? Dnes večer urobili pravdepodobne takú prísnejšiu kontrolu, ako dodržiavajú občania zákaz vychádzať po 6. hodine. Práve dnes? Osobne však myslím, že nie je príčin, aby sme sa znepokojovali. Radšili ste prosím zabudnúť, že aj za povstanie zatvárali. Práve sem. Internovali. Aj, internovali. To je prosím pekne, to je predsa... Fuk? To je predsa podstatný rozdiel, pán Uhrík. Internovaný ako osoba nie je explicitne obvinený. Ale ak niekoho zatknú... Pán učiteľ, to predsa nie. Milostivá pani, za toto nedorozumenie sa vám niekto ospravedlní. Môžete čakať. Vás sa nikto nepýtal. Samozrejme, že nás hneď pustia domov. Sme predsa úplne nevinní ľudia. Maximálne môžeme dostať nejakú pokutu. A čo ste tu ako na dušičky? Nože, tam niekde je vypínač. Tam. Keď Petrašovci znášali tieto veci dolu, bola som tu. Chudáci, všetko sa to zničí. Tento stolík by vedel rozprávať. Dokonca aj kartičky sú tu. So starým Petrášom každý vykrvácel. Každý pustil srst. Iba pán Severini nie. To je machér. Vy máte nejaké správy? Nie. Do Bratislavy sa nedávalo. Pán Severini nehazarduje. Ale Petráš dohodlo nič a zrazu zapovstania hodí všetko na jednu kartu. Na tú novú republiku. Na Beneša v Londýne. Ale prišli Nemci a rozbili mu bank. To si vypijete! Bože, koľko ľudí. Jasná vec. Marika nesmie nikde chýbať. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Dobrý večer. Dobrý večer. Servus, Marika. Servus. A vy ma už, Vary, nepoznáte, pán Uhrík. Dobrý večer. Veď preto. Sodoma. No, sme sa dostali do peknej spoločnosti. Máte pravdu, milostivá pani. Už nám tu chýba len bar. Pani lekárníková. Ruky boskávam. Budem veľmi rada, keď si ma nebudete všímať. Ale... So ženami vášho druhu nemám nič spoločné. Všetky ženy majú niečo spoločné, pravda? Mondoková. No čo je, pán učiteľ? Už budem dobrá. Alebo ma pošlete na hanbu. Veď som sa u vás niečo nakľačala. Ani učiteľovi sa každá práca nevydarí. Nevydarí? Naučili ste ma písať, čítať a rátať. Čo mi viac treba? Dobre varím. A dokonca sa učím aj po nemecky, pán učiteľ. To sa dnes učí veľmi ľahko. Šustek. Er ist tot. Človek sa naozaj musí stále učiť. To ste nám veľmi správne nakazovali, pán učiteľ. Lebo iba vzdelaný človek... Čo ste to povedali? Kedy? Er ist tot. To znamená, je mŕtvy. Ja viem. Kto je mŕtvy? Asi ten vojak, chlapče. Preboha. Aký vojak? Vy ste dobrí, akí sú tu vojaci. Ešte po obede som ho videla, keď som išla do kaviárne.
Pri zadnej bránke Fišlovho dvora, čo je teraz komandatúra, tam stál. Celkom fešný chlapec. Dovolíte? A večer už bol prepichnutý. Prepichnutý? Loveckým nožom. Čo to táraš? Čo táraš, Kriste? Musíš sa netýkať. Husy sme spolu nepásli. Nemáte ešte jednu cigaretu? Ja som ostal bez. Mám, ale nedám. Človeče, dajte aspoň šľuka. Poďte jahnuť. Pravdepodobne nás budú vypočúvať, či o tej poľutovania hodnej udalosti nič nevieme. Vypočúvať? To značí byť? Vypočúvať ale môžu jedine tých, ktorí sa zdržiavali blízko toho miesta. My sme boli v parku, my si to navzájom dosvedčili. No prosím. Bola u samodruhej ženy. No. Nie, na to už ste dosvedčia, že som 3 hodiny nemohla dostať spojenie. Neprichádzam do úvahy na vypočúvanie. Ja prosím pekne, bývam za mestom. A čo mám povedať ja? Každý sa ťahá ďalej od krvavej veci. A ty? Aj ty bývaš ďaleko? Až tam, kde sa psi zobúvajú. A čo ťa aj do toho, ha? Asi ťa chce navštíviť. Ďakujem, nebudem doma. Nikto z nás už možno nebude doma. Čo? Čo to trebeš? Spočítali ste, koľko nás je? Mlčte, človeče. Je nás 10. To nie je náhoda. Dievča môžete vynechať. Ešte nemala 16. A čo na tom, že je nás 10? To je taká malá okupánska matematika. Nie. 10. Za jedného. Čo? Ježišu Kriste. To nie. Pán Fišo. Ruky boskáva, milosti a pani. Dobrý večer. Dobrý večer. Vaše počty neplatia. 11. Dobrý večer. Prosím vás, nemáte cigaretu. Vás chytili až teraz, pán Fišo? Ďakujem. Ja totiž... Pán major von Lukas ma poveril, aby som bol sprostredkovateľom medzi vami a ním. Pán major je vzácny a láskavý človek. Situácia je bohužiaľ vážna. Musím vás informovať o smutnej udalosti, ktorej obeťou sa dnes podvečer stalo. Áno? Odkiaľ? Ja som im to povedala. Počula som to v meste. Až tak. Ríska branná moc musí chrániť svojich príslušníkov. No len čo sa vinník nájde, ste prepustení. I hneď a všetci 10. A keď sa nenájde? Tak nás vzácný a láskavý pán major dá obec. Kriste, drž hubu! V lepšom prípade zastreliť. Urobím pre vás všetko, čo len bude môcť. Žiaľ je vojna. No, dokedy je lealta? Do svítania. Ešte 10 hodín času, prinajmenej. Dovtedy páchateľa vypátrajú. Dúfajme. Prinesiem vám niečo zajesť alebo vypiť.
Neposmievajte sa nám, pán Fischl. Predsa vám čo si poradím. Tamto v kúte musí byť stará piecka. Keď sme tu my sedeli, ešte fungovala. Už aj vtedy boli chladné noci. Veľmi chladné noci, vážení. Pán Fischl, prosím vás. Keby ste, prosím, pánu Severinimu povedali, že ja som tu. Že Juhlík Samko sedí. Nebojte sa, nezabudnem. Ďakujem. Skôr ako kohút zaspieva, jeden z nás nás radí. Es gibt Unterschiede zwischen uns. Ich persönlich habe nichts getan. Ja verím, že nám dokáže pomôcť. Ak nie on, tak nikto. Veliteľ mesta na Fischla dá. Je ubytovaný v jeho dome. Tak aby bolo jasné, tomu vášmu Fischlovi neverím. Ani jeho sľubom, že pomôže. On neprestane štvať. Vidno, že nie ste z mesta. A nepoznáte ľudí. Pomery. Vidím a počujem. Veriť nemožno. Pán Fischl je slušný človek. Je to Nemec. Ale je náš vraj. Jedna vetva ich rodiny sa hlásila už v minulom storočí k nám. No to je náramná útecha. Fischla politika nezaujíma. Stará sa len o svoje drevo. Aj baraky v koncentrákoch sú z dreva. Aj šibenice. Ste zaujatí. Nemám rád fanatikov. A ja zas okupantov. Ale veď hovorte si, čo chcete, pán Fischl, predsa slúbil. Je to svinia. Nemčúrska svinia je to. Volksdeutschi boli odjak živa horšia háveď ako ty ríš. Prestaňte. Všetkých sme ich mali vyničiť. Prvý deň povstania. Ako potkanov. Ako plošice. Hovorte si, čo chcete, pán Fischl, slušný človek. Je niečo nové? Chytili už toho? Zmenila sa snáď situácia? Pán Fischl, zmenila sa situácia.
vyšel. Zmenila sa snáď naša situácia? Nie, nezmenila, bohužiaľ. A vám, pán Uhrík, vám iba toľko. Z búdky na rohu som volal pánu Severinimu, či by reku nebol ochotný intervenovať za vás. A? Mám zopakovať jeho odpoveď. Doslova. Hovoril pán Fischl, prosím ich, neondej. Čo je mňa do jeden zásraný holič? Do jeden idiot Uhrík zamku. Čože? To povedal pán Severini? Pán Fischl, preboha vás prosím, uproste majora. Ani on nemôže rozmýšľať kus ako kus. Veď je tu s nami nedospelá osoba. Dieťa. V každej vojne trpia aj deti. Sú tu ženy, pán Fischl. Ženy trpia v každej vojne, milostivá. Aj ten zavraždený vojak mal matku. Lenže my sme civilné osoby, prosím pekne. Dnes už nie to civilov. Je to bohužiaľ totálna vojna, páni môj. Totálne prehraná vojna, pán môj. Možno. Len aby ho mal kto osláviť, to vaše víťazstvo. Pán Fischl, nezabudnite, že hovoríte s nevinnými ľuďmi. V tejto vojne už nie je to nevinný. Sú predsa mocní a slabí. Násilie a jeho obete. Aj slabí vraždia. Dýkov napríklad. Zákerne od chrbta. Slabý sa bráni, ako vie. Inú možnosť nemá. Má možnosť. Nebrániť sa. Pán Fischl, celé stáročia v tomto meste nažívame spolu. My aj vy, staré nemecké rodiny. Pokoj, ako dobrí susedia. Prečo sa to odrazu musí meniť? Vy ste to zmenili. Zabudli ste? Ja som sedel v tejto pivnici skôr ako vy. Ale dlho ste tu nesedeli. Dlhšie ako vy. A boli tu ženy a deti. Celkom malé deti. Skrývali ste sa už v chlieve. Svý som v chlieve, pán učiteľ. Ako ráčite vedieť po všetkých tých útrapách, zomrela mi žena. Jediný človek, na ktorom ešte záležalo. A môj syn padol na východnom fronte. Za vás! Ale nie kvôli tomu som sa vrátil. Viem, že ste sa neprevinili, pokiaľ ide o tú zákernú vraždu. Porušili ste však príkaz komandantúry o zákaze vychádzania. Ale v tom prípade nech dá pán major prepustiť aspoň pána Terešťáka. Bol na hrobe syna, ktorého popravili partizáni za spoluprácu s Nemcami. A vy tú popravu schvaľujete? Aj keď šlo o trápny omyl? V akom zmysle? Váš syn, pán Terešťák, nepracoval s nemeckou armádou, ale proti nej. Nezradil. Nezapredal. Nazvite to, ako chcete. Čože to tam letí? Čo je to za vtáča? Čože to tam letí? Čo je to za vtáča? Mladý pán Terešťák hral na dve strany. A to si môj syn. Riziko nevyšlo. Kto si ho zradil? Čo vy vlastne máte proti nám? Dávno ste mohli prísť na to, že najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. Pani Babiaková, kráča. Pán Fischl, ja som vonku nebola z vlastnej vôle, rozumiete? Mňa volali k samodruhej žene. Meno rodičky, adresu. Pán major si všetko overí. A na čo vám je meno, veď pán major hádam nepôjde za kmotra. No tak pani Babiaková, meno, adresu. Nepoviem. Pani Babiaková, hovorte.
Čo to vlastne tajíte? Nie. Nie, ja som bola u nej, aj som jej pomáhala, ale nie aby rodila. Ale aby nerodila. Aby neradila. Pani Babiaková. Ej. A ja som si vždy myslel, že sú to len klebety, čo o vás, pan Uhrík, trúsi pri holení. Už pani Babiaková. Ale s tým pred pána majora nesmieme. Pán major nemá vraždy rád. Posmieva sa nám. Nevidíte, že sa nám posmieva? Nestretli sme sa my už niekedy. Nestretli. Pán Fischl! Pán Fischl! Brána je do korán. Tak choď a poriadne ju zatvor. To bude určite pasca. Tá stará svinia. Severíni. 10 rokov sa babrem s tou jeho spotenou plešinou. S tou zamastenou bravčovou papuľou. 10 rokov mu strihám chlpy z nosa. Aj tu máš, ale a on mi robí toto. Ja? Myslíte, že potom všetko sa bude pán Fischl za nás exponovať? Nám sa predsa nemôže nič stať. Veď príde pán Severíny. Už? A čo mňa do jeden zasraný holič? To je ten idiot, Uhrík Samko. Prestaň, lebo... Lebo čo? Vyražím ti ten tvoj prašivý jazyk. Ruka sa ti trasie, aký si to holič do Boha! Ty Figaro! Pamätajte sa, pán Uhrík! Odkiaľ si vlastne prišiel? A kto si? Človek. Na rozdiel od teba. Pán Uhrík. Ty nida. Pán Fischl. Pán Fischl. Kto to napísal? Nič som nevidela. Nevidela. Pán Fischl, prosím vás, neviete, čo je s mojím mužom? Pán učiteľ sa ešte nevrátil domov? Nie. Čože to tam letí? Stále tá istá karta. Čo je to za vtáča? Možno ste zle zamiešali. Iste. A to si môj syn. Možno padá čerstvý sneh. Keď pôjdeme domov, bude nám prskať podľa. Čo je ho? Hore vrškom kráča. Pokoľký raz tá istá karta? Dobrá správa. Dlhá cesta. Pán major určite odvolá svoj rozkaz. Pravdaže?
Pustia nás. Určite nás pustia. Zabitého vojaka predsa už pripísali partizánom. A to je pre nás len dobre. Pre nás už nie je nič dobré. Oni aj tak všetko pripíšu partizánom. Aj naše životy. Páchateľ sa možno sám prihlási. Naozaj? Večer zabiješ vojaka, ráno sa prihlásiš po šibenicu. To by si urobil. Keby som vedel, že trpia za mňa neviny, tak áno. Tak ľahko sa neumiera. Čo vy o tom môžete vedieť? Už dva razy išla smrť okolo mňa. Poznám jej krok. Čo sa tam vonku deje? Predstavte si, že nejaký vagabund mi napísal na dom smrť udavačom. No, udal som ja niekedy niekoho. Vidíte, aj pána majora sa to veľmi dotklo. V takom dome má žiť? Ale my sme to predsa nemohli napísať. Veď práve. Mein lieber Fischl, hovorí mi pán major, vy tvrdíte, že tí desiati sú nevinní. Rád vám uverím. Dajte im šancu. Šancu? Tunajší ľudia sú háveť. To hovorí pán major. Ja by som nemohol. Ja som skoro Slovák, keď ma poznáte. A keďže sú zbabeli a zákerní, hovorí pán major, proti nám stoja v húfe. O sebe navzájom však vedia všetko. Ale ja nechcem popravovať nevinných, hovorí pán major. Nech teda každý z tých desiatich napíše meno jedného nepriateľa ríše. A čitateľný podpis. Vy od nás žiadate... Dôkaz lojality a dobrej vôle. A len čo tých desiatich zaistia, ste voľní. Myslím, že je to veľkorysá ponuka. Ja sa teraz na chvíľu vzdialím, aby vás moja prítomnosť nerušila. Upozorňujem, že to musia byť mená obyvateľov tohoto mesta. A musia to byť ľudia okamžite doľaviteľní. Hrozné. Hrozné. Vám je dobre. Ale čo ja? Ja tu nikoho nepoznám. A čo švagor Gavora? To vôbec nie je blízka rodina. Naše manželky sú len sesternice. Ja si tiež myslím, že je to čestná ponuka. Nikomu sa preto nič nestane. Tých desiatich na chvíľu podržia v chládku a potom ma im prikážu písať nejaké mená. No, nebojte sa. Tak už dosť. Pán učiteľ, tu ide o naše životy. Takúto ponuku predsa nemôžeme prijať. Ondrik, vezmi to a hoď to do ohňa. Vy. Vy nás budete mať na svedomí. Odmietajú všetci? Čo keby ste tých 10 mien napísali vy, pán Fischl? Vám to už môže byť jedno. Myslíte? Pamiatku syna nezhanobím. A ste si istý, pán Tereščák, že vášho syna partizáni popravili neprávom? Tak povedal pán major. Slovu dôstojníka verím.
Ale jak zle skončíme, prosím vás, povedzte ľuďom pravdu o mojom synovi. Pán Fišo, podpíšeme vám, že ste sa o nás starali. Ako ste nám chceli pomôcť? Keď bude po všetkom, ukážete to našim ľuďom. Nie. Nie. Nechcem. Nechcem. Fanka. Nie. Nechcem. Fanka, no to... Nechcem. No. Nechcem. Nedovolte, aby nie, som nie, zomrela. Nie. Nie. Nepláč. Smrti sa nebojím. Len to čakanie. To čakanie je hrozné. Čo si to dovolíš? Čo? Chutí? Nedívaj sa mi pod zuby, nemám to rád. Je to môj chlieb. Ja sa len dívam, čím si krájaš ten chlieb? Takým nožom predsa bol. No nie je to zvláštna náhoda? Ako to, že máš ten nôž? Ja mám nôž a ty britvu. No britvu, dobre, ale ja tú britvu nosím stále so sebou. Aj šetku. Aj mydlo. A nožnice. Ale nôž? Uhrík. Ale aj tak nemôžete tvrdiť. Ja nič netvrdím. Prosím pekne. Vôbec nič. Ale nie je to našinec, pán učiteľ. To človek vycíti. No kde sa tu nabral? Ha? Neušiel? Z tábora? Počúvaj. Ha? Nie si ty náhodou žid? Do toho vás nič. Alebo cigán? V tejto chvíli jeden z nás. Ale, pán učiteľ. My sa živíme prácou svojich rúk. My si môžeme myslieť, čo chceme. Správne. Ale vy by ste mali byť aspoň trochu slušný voči tým, ktorí vás platia. To len žiť tak nenávidí a pohrda každým okrem seba. Priznaj sa, že ťa krstili nožom. Aha, má strach? Áno, mám. Bojím sa, že dnes ráno zomrieme. Ty zomrieš, ty! Ty si zabil vojaka! Uhrík! No tak sa priznaj. Veď ty za to nemôžeš. Priznaj sa, že si žid. Žid. Tvoja mater ťa mala so židom za kilo múky, ty chmuľo. To noži musí byť krv. Ukáž ten nôž. Je to môj nôž. On nás má na svedomí. On je vrah. To by ste museli dokázať. Ja to cítim. Je schopný všetkého. Ja to cítim. Že on je vrah. Ja to cítim. Cítiš smrť. A mňa je chceš podstršiť, ty všivák. Tak nech povie. Nech povie, čo robil v našom meste.
Čo ho sem priviedlo? Povedz! Strážneho som nezabil. A to ostatné do toho vás nič. A čo keby sme? Čo? Keď sem príde Fischl, keby sme si ho podali. Ha? Ty s nožom, ja s britvou. Stane sa našim rukojemníkom. Ak mu nebude chcieť ten jeho major zachrániť kožu. Dajte pokoj. Zabil si ty už niekedy v živote čo len sliepku? Figaro. Zabíja to nie je ľahká robota. Zbabelec. Si obyčajný zbabelec. Ja som zverolekár, ja sa krvi nebojím. Požičaj mi ten vôž. Bravo. Bravo, pán doktor. Nie. Bože môj. Pozrite sa. Stále tá istá karta. Začína sa vracať. Tá karta znamená smrť. Venujte mi, prosím, pozor. Mám pre vás správu. Dosť dobrú správu. Ten vojak, ktorého zavraždili, ten vojak bol totiž náhodou načisto opitý. A tá dobrá správa? Práve som ju povedal. Opitý vojak je zlý vojak. Mení to našu situáciu? Na 90%. Pán major začal totiž pochybovať a ja som ho v jeho pochybnostiach podporoval zo všetkých síl. Začal teda pochybovať, či je správne žiadať zvyčajný počet rukojemníkov za jedného nedisciplinovaného vojaka. A výsledok? Pán major svoje rozhodnutie zmenil. Pustite nás domov? Nie hneď. A nie všetkých. Ak sa skutočný viník do šiestej nenájde, potom pán major nebude už trvať na potrestaní všetkých 10 rukojemníkov. Stačí mu jeden. Jeden? Jeden. Z vás. 9 budú prepustení. A kto bude ten jeden? To už závisí len od vás. Pán major vám dáva voľnú ruku. Keď uplynie 85 minút, jeden z vás vystúpi hore týmito schodami, otvorí dvere, vyjde von. A potom? Potom... potom... musí utekať. Smrť pri pokuse o útek. Vďaka. Na vašom mieste by som neironizoval. Ja nie! Nikdy! Ja som svoj život nevyhral v lotérii. Moment.
nejaká lotéria nebude. Ten, kto zabil vojaka, je tu medzi nami. Pán Uhrík, mlčte! Dajte mu dohovoriť, prosím. Ak je chlap, tak sa prizná sám. Ukáž ten nôž. Aký chlap? Aký nôž? Nebol to náhodou tento? Áno. Takýto. Lovecký s osemčou rúčkou. Ale nebol to tento. Ten pravý nôž je na komandantúre, pán Uhrík. Ako ste sa opovážili obviniť nevinného človeka? A vy ste si boli tak istí, že je nevinný? Opýtať sa predsa môžem, keď mi ide o kožu. To si nemal urobiť. To obanuješ. Hrozné semeno ste sem zasiali. Vrči! Ja iba pomáham. Deviati sa zachránia. Z majorovej strany je to maximálny ústupok. Maximálna krutosť. Teda odmietate? Čakali ste, že príjmeme? Veď počkajte, ľudia, majte rozum. Nejako sa dohodneme. Myslím, že je to rozumné. Raz sa tomu ešte zasmiete, verte mi. Ide len o to, aby sa využila možnosť, ktorú vám dáva pán major, ako... Ako narobiť z ľudí s babelcov, prašivcov, udavačov. Starý recept. A ten váš major ho dobre pozná. Mýlite sa. Je to korektný dôsledník. Žrali, hltali ste krajinu za krajinou a teraz sa dusíte. Dusíte! Ten nôž v chrbte vojaka. Ľutujem, že nebol váš. Fischl klame. Neverte mu. Ten vojak nebol opitý. Nebol. To vieš? Nebol. Viem. Suka. Fischl nás klame. Ja mu neverím už ani slovo. Klame nás. Poďme preč, odtiaľto. Poďme preč. Nevážni. Poď. Nevážni. Nevážni. Strážni ma možno celkom iné príkazy. Poďme preč. Strážni ma jediný príkaz a to pál. Tak nech strieľa, rozutekáme sa každý inou stranou. Marika, prestaň. Poď. Pusti ma! Daj jej pokoj! Pusti ma! Čo to páraš ty? Pustite ma! Pustite ju! Hysterka! Nechaj ju! Pustite ma! Pusti ma! Marika! Pusti ma! Marika! Prosím vás. Veľmi vás prosím. Nech by sa čokoľvek stalo. Držme sa ako ľudia. Deviati sa zachránia. A deviati budú vrahmi. Krucifix, stratíme čas, robme niečo. Hlasujme. Ako môžem hlasovať? Proti komu? Ty čuš, teba sa to netýka. A prečo? Je ešte pod zákonom, pán doktor. Ja mám 3 deti. 3 deti pod zákonom. A hypotéku na vile. A kto to vyplatí? Kto vás spraví mi deť? Čo? Alebo? Hádam by sme mohli. Podľa veku. Aha, ani starším sa nechce umierať. Na život má predsa oveľa väčšiu cenu, nie? No. Ako napríklad život takéto... takéto... Držubu. Osoba bez vážnosti. Ženská nula, prosím. Neschopná rodiť deti. Neschopná? Kto vám to povedal? Ale prosím vás, pri vašom spôsobe života... Je to môj život. A nie som nikomu nič dlžná. Marika, no. Ste dlžná. Vysvetlenie. Po vojne sa ťa na kadičov pýtajú, kým ti ostrihajú hlavu.
Jazdnicami nespávam. Ha! Nespáva. Ani s nimi nekšeftujem. Ani som ich nikdy nepozvala k nedelnému stolu, milostivá. Marika, chodíme poznáť ráno. Nechajte ma. Po vojne budeš žrať pomije. Od malička som ich žrala, milostivá. Ale po vojne ich možno bude žrať niekto iný. Ty rajda, ty Flandra. Celé mesto ťa opľuje. Ja ju zabijem. Ja ťa zabijem. Marika, nechaj ju. Počuješ? Po vojne bude nový život. A také ženy ako Vyslečinka budú zrušené. Dúfam, že aj takí muži. Akí muži? Ako vy takí posratní, no čo jej nedáte pokoj? Dajte mi pokoj. Už pokoj! Dajte mi už pokoj! Pokoj! Čo to tu trepete? Každý človek má trochu inú cenu. Ak má niekto povahu potkana, tak potom aj jeho život má cenu potkana. A život jedného niktoža? Akú má cenu? Proti násiliu má človek jedinú šancu. Zostať človekom. Zachovať si ľudskú tvár. Bez tváre sa dá žiť. Bez hlavy nie, ty blázon. Somár. Idem. Dobrovoľne. Nie, Ondrej! Ondrej, nesmieš! Pôjdem. Ty pôjdeš na smrť a tamten k švagrovi doje zabíjačku. Chumaj. Zabil vojaka. Ja ti to vidím na očiach. Všetci ti to vidíme na očiach. Všetci. No tak sa priznaj. A teraz pôjdeš pekne hore a priznáš sa. Pôjdeš hore a priznáš sa. Bože môj, ľudia, zachovajme si aspoň ľudskú podobu. Thank you.
slamu. Keď som bol malý, keď som bol učeň, majster ma bil uterákom po tvári. Poď preč. A nikto sa ma nezastal. Poď, Sanko. Mňa sa nikto nikdy nezastal. Poď. Prečo mi povedal, že som... Že sa potkám? Prečo mi to povedal? Ja som nezačal. Všetci ste videli, že on začal. Ja som... Nechaj ho. Nechaj ho! Nemodli sa! To je Žid. On nie je z našej krvi. On nie je našinec. On je... Počuli ste? To nie je našinec. Sámko nevražil. On iba zabil. Ako na fronte. No? A koľko Židov teraz ubiera? O jedného viac alebo menej. Mám vám dokázať? Môžem. Môžem vám to dokázať. To sa ľahko pozná. To sa predsa ľahko pozná. Čo je? Ja som sa chcel iba pozrieť na jeho ruku. Či náhodou nemá vytetovan číslo. Bol to povstalecký vojak. Preboha, robme niečo, veď sa už briešti. Všetci máme zahynúť. Úrik, uvedomte si svoju situáciu. Vy ste zabili človeka. Áno. Príde mier, všetci sa budú radovať. A ty pôjdeš pred súd. Strašné vražda povstaleckého vojaka. Nikdy ste ma nemali za človeka, nikdy. Frizér, sluha, potkan a niktož. Pán Uhrík, je nás 8 svedkov. A teraz ste sa spriali proti mne. Pľúvať! Som mal na tie vaše hlavy. Pľúvať! Vaša pamiatka môže zostať čistá. Myslíte na svoju rodinu, pán Uhrík. Áno, sa nebojí. A teraz ste si na mňa vymysleli, že ja som vrah. Všetkým povieme, že aj jeho Nemci zabili. Áno, všetkým. Všetkým. Už kohútne zaspieva. Aj Krista mali za zločinca. A jemu pľúvali do brady. Všetci sme zradili.